ešte bazén som si dávala. Mám také suché pery. Každopádne, vítajte pri mojom ďalšom vlogu. Dnes úplne tak náhodne napadlo, že by som mohla natočiť svoje ďalšie dni. A teraz to vyzerá tak, že idem niekam, lebo tu bude záber z výťahu, ale ja som sa totiž vrátila aj z obchodov a tak ďalej. Ja som bola som v avióne si vyzdvihnúť, bolí ma ruka. Držím ruku vo vzduchu. Mala som si vyzdvihnúť v avióne zásielky a uvidíme, či mi to vôbec všetko sadne. Takže by som vám s tým chcela ukázať aj haul. Haul bude zo Zary, zo Stradivariusu a aj zo Sinsaju. A ešte Rezervet. Tam si podprsenku kúpila. Sa vrátila z tých obchodov, bola som aj po travinách. Dneska chcem aj navariť, lebo veľmi rada varím, ale teraz už bohužiaľ nemám veľmi času na to variť, lebo keď som v práci, tak automaticky idem jesť vlastne doľačame takú... Je to reštaurácia, vezme taká menučkáren to je. Takže väčšinou, čo si robím, vám doma sú raňajky a večere. A som rada, ja milujem víkend. Jaj bože, kto nemiluje, ja viem, ale niečo na tom víkende také čarovné v tom zmysle, že dneska som si hovorila, že je úplne niečo iné, keď ste napríklad doma, že v pondelok alebo útorok a že máte voľno. A keď ste cez víkend doma, celková tá atmosféra je iná. Ja viem teraz, ja som Ameriku objavila, ale nie, ale tak to sú moje myšlenky, teraz ich hovorím nahlas. A milujem, keď je víkend, keď si aj navarím. Ježiš, sused môj ide. Máme tu aj food haul. Napadlo mi, že by som ho spravila, reku, kľudne si môžete z tohto aj vy nejakú inšpiráciu zobrať. Takže inak áno, už sme v takom veku, teda ja a moji rovesníci, kedy si ukazujeme aj food haul. Takže ideme na to. Bola som v Kauflande a dosť. Chápete to? Dobre, nevšímame si titit. Tieto mini croissantiky, inak ja som nevedela, že vôbec takéto sú, ale sú nejaká taká náplň mliečna. Toto si beriem do práce, toto si beriem do práce, manérky si beriem do práce. Inak tieto tenderky, milujem tenderky, ale oni tak veľmi zdražili. Ako môže toto stať 1 euro? Ako je to výborné, ale je to veľmi drahé podľa mňa. Predtým to stalo 50 centov. Akože kúpila som sobie, je to výborné. Inak burratu som mala prvýkrát v Španielsku a ten syr som si zamilovala. Tak som si ho zobrala tiež z Kauflandu. Inak majú aj v Lidli. A mne sa zdá, že v Lidli nemali burratu. Ale taká novinka, že už tam majú. Alebo som si to len nevšimla. Ale milujem, tento syr je veľmi dobrý. Je lepší než mozzarella. Ďalej, čo tu také mám? Zobrala som si mysli. Ja si beriem mysli väčšinou z Lidla, lebo Lidla mám najbližšie. Ale reku, že som mi nechcela ísť potom na 2-krát, že ešte do Lidla. Čo tu ešte mám? To si dám k obedu a toto je výborné. Máme doma tieto kapsuly, kávovar. Dolce Gusto a milujem presne tieto kapsuly. Klasické latečko a white mocha. Tiež veľmi dobré, krémové. Nie, ani to proste, ako to bližšie opísať. No ak máte radi latte, ak máte trošku radi také, nie že sladšie latte, ale hej, také sladšie, vanilka, biela čokoláda latte na ten spôsob, tak toto vám bude chutiť. A je veľmi dobré od tohto. Od Dolce Gusto kapsul je aj vanilka Madagaskar, také niečo. A som sa medzi tým rozhodovala, ale hovorím si, ok, zoberiem si tu aj moku, lebo som to už dlho nemala. Šampiňóny, tie mám na obed, lebo idem variť o chvíľku. Jedy cukor si beriem na banana bread, ktorý budem tiež dneska robiť. A tuto máme takéto krevety. Tieto sú už takto ochuťané, nejaké bylinkové, tak som zvedavá na ne. A zobrala som ešte takéto tortellini, nie? Tortellini? No nevadí. Chcela som si ňoky zobrať, ale tie som tam nikde nevidela, tak som zobrala toto, že aspoň to bude nejak ochuťané. A to je viac menej všetko, no. Poďme si urobiť tie cestoviny, ja vám teraz ukážem ingrediencie, všetky, ktoré budeme na to potrebovať, takže ideme na to.
kuchyni a za šporákom a za rúrom. Je si robím srandu, dobre? Neberte toto vážne, berte to prosím s rezervou. Ideme teraz na ten banánový chlebík. Potom ešte k tým tortellínám, tak tie z Kauflandu, tie mozzarellové, ktoré som vám ukazovala, tie nie sú dobré. Ja neviem, kde som ja urobila chybu. Fúka asi. Čo bol za zvuk? Ja som robila chybu, ale neboli tie tortellíny dobré, takže ich neodporúčam. Ideme si tu robiť trochu vajbík, trochu moc, lebo čo môžeme. A mne teraz idú v hlave 3 pesničky dookola. A aj vám idú podľa mňa. Pokiaľ ste pozerali seriál Monsters. Ja som sa zamýšľala nad tým, kedy aj včera, aj dneska, že by som mala tak rada, keby som ten seriál videla, že odznova, ale že s tým vedomím, že som ho ešte predtým nevidela. Že znova ako keby prežiť ten seriál, lebo ten seriál, dobre, o tom potom, hej, by som sa veľmi rozkecala by som sa o tom seriáli, ale ideme si to pustiť niečo. Potom ešte treba aj maslo a z tohto masla asi väčšinu, možno nejak asi toľko to použijem, takže... A ja som sa rozhodla, že si pôjdem zacvičiť takto z rána pilates. Vážne cvičím podľa Move by Nicole, niekedy cvičím aj podľa niekoho iného, záleží, že či som presítená už tými cvikmi. Dnes mám na raňajky rýžovú kašu, čokoládovo-banánovú z tých ficáčkov. Dala som si tam ešte mysli, banán a k tomuto mám takto bazový či brusnicový, nejaký taký čaj ovocno-bylinkový. Poďme si ukázať, čo som si kúpila v posledných dňoch na sebe. Ježiš, to tam lietam sa zlakla. Kúpila som si toho dosť. Tak poďme na to. V tomto videu vám ukážem aj try on týchto oblečení, tak môžeme ísť rovno na to. Inak ja som včera toto video natočila, lenže sa mi celkovo nepáčilo. Takže ja som tie veci už videla väčšinu, no všetky som videla, akože 2 som mala aj na sebe, ale reku si hovorím, že tieto veci, napríklad tieto nohavice a táto vesta, som už mala síce na sebe, ale stále to majú v obchodoch, takže aj tak vám to tu takto ukážem. Začnem rovno aj tým, kúpila som si takéto zelené nohavice, takéto smart casual, že viete to, aj ja by som len rozprávala. No každopádne viete to zladiť pekne aj k elegantnejšiemu outfitu, aj k takému športovejšiemu. Fakt, že milujem tieto nohavice, fakt sú také uni. Takto dlhé sú až po zem. Ja meriam 165 a mne úplne pekne sedia, že tieto ani netrebalo skracovať. Takže to je super a sú z Rezervedu za 30 €. To vyzerá nejak zozadu. Nič také nešpeciálne. K tomuto bol aj taký pekný kardigán, ako, nie že ako set, ale na figuríne nebola, hej, ako na vešiaku. Ale ja som chcela ten kardigán v L-ku, chcela som mať ešte väčší, ale nemali ho v Avione. Ale tiež ako by to dosť pekne vyzeralo dokopy. Dali tam takúto vestičku na spôsob Chanel, veľmi na spôsob Chanel, ale veľmi pekné. Aj tie detaily, keď si pozriete, tak to zblízka, tak je veľmi pekné naozaj. K tomuto sa taká story viaže, že ja som si objednala celý outfit zo Sheinu na piatočnú akciu, ktorá bola, lenže mi to nestihlo prísť. Tak ja, že OK, SOS, čo teraz? Tak som sa išla pozrieť do obchodu ale bola som už taká, že už nejak neriešim, že proste outfit bude, aký bude už. Ale toto som tam našla, úplne super kúsok podľa mňa. Dá sa využiť na viaceré eventy a takisto to viete pekne zladiť aj. Ja som mala túto vestu k čiernym nohaviciam. Ja vám tu keď tak sem ukážem outfit.
ale takisto to viete si dať kľudne aj griflom. Fakt, že milujem Uni outfity. Rezerve 30 € takisto. Ďalej môžeme ísť, mám tu košelu zo Zary, tiež v kaki farbe, i milujem kaki farbu. Tento rok ide veľmi kaki. Kaki ide, kaki farba a leopardie vzory. Veľa iných vecí, len teraz mi to tu takto napadlo. Takže takúto peknú pasikovú košelu som si zo Zary zobrala. Tiež aj griflom to pekne ide, aj k týmto nohaviciam to pekne pôjde. Fakt, že no výborné, som spokojná veľmi. Nie sú škaredé, tu o to nejde, hej, akože mega dlhé, takže mne by aj tak boli moc dlhé. Len ja som chcela takéto hnedé nohavice, takéto hnedé smart nohavice. Chcela som, aby boli trochu hrubšie, lebo ja mám nie tieto, ale ako keby podobný strih a tvár, to je asi to isté. V podobnom strihu mám takéto nohavice v čiernej farbe a chcela som z tých čiernych nohavíc, čo mám, chcela som hnedú. A myslela som si, že toto bude ako keby, že to budú tie nohavice v hnedom, ale neboli. A úplne aj ten materiál je veľmi taký, veľmi tenký, hej, fakt, že to je taká látka, fakt, že na jar, leto skôr. A ja chcem viacej také, že jesen, zima. Ale inak toto stálo 26 €, takže toto budem vracať. A sú ako dosť dlhé, takže keby som si nechávala, tak skracujem určite. Ale keď ste vyššie, takže vám to potom pekne pôjde. Keď ste vyššie, babi, tak vám to pekne pôjde, nemusím nič skracovať. No ale ja som... Bože môj. Chcela som niečo povedať, počkaj, to povedať. Midget, dobre. Ale no offense, robím si proste srandu. Tieto nohavice sú zo Stradivariusu, ale vraciam. Normálne sklamali ma, lebo... Dobre, ďalšia story, hej. Ja som trošku pribrala, ale už sa vraciam naspäť. A mala som také jedny nohavice z H&M, tiež takéto podobné, ako síce bez týchto predných váčkov, ale také, že presne aj na moju postavu boli, aj na moju výšku, netrebalo nič skracovať, proste 30 €, super pohode, lenže nevyzerajú až tak pekne na mňa, ja som taká, že ok, že ja také nechcem. A tieto mi tiež začali to robiť, že moje stehná ako keby ovopli, až potom boli také zvonové, ako keby pomaly také flare nohavice, ja nechcem flare, ja chcem zvonové. A tieto mi to bohužiaľ nerobia, ale dĺžkou sú celkom v pohode. Keby som si nechala, tak si nechám asi o toľko to skrátiť možno. Ale inak veľmi pekné, akože sú veľmi pekné, ale nesedia mi dobre vôbec, takže bohužiaľ, tak to sú zadu. Potom keby ste chceli, tak sú tu D77. Strady za 30 €. Takže bohužiaľ tieto tiež budem vrácať a ešte mám jedny také sivé zo Strady, ktoré budem musieť tiež vrátiť, lebo tiež mi nesadli, sú mi veľké. Ja som si už objednala tieto modré, že v 38 a to je v pohode, len to mi veľmi zle strihne dobre. A tieto sú také, že mi sedia, sú super zvonové, takéto tiež smart casual, sivé nohavice dlhé. S dĺžkou mi veľmi pekne sedia, fakt, že super. Dobre mi sedeli, áno. Tak to vyzerajú zadu. Takže tieto sú mi teraz pre zmenu veľké, 38, hej. A to som si už objednala, že väčšie, že trošku som pribrala, ale no niektoré veci treba proste vyskúšať, no. Ale veľmi dobré, veľmi zvonové, ja chcem zvonové nohavice. A tieto boli, nemajú tú cedulku a majú 30, no. Ideme teraz na Sinset, už pôjdeme rýchlo. Objednala som si takýto sweater pullover. Veľmi sa mi páči tento výkroj, príde mi, že tiež tak celkom aj in. A takisto sa vracajú veľmi veci z 90s a úplne milujem. To je fakt taká móda, ktorá stále bude sa opakovať, stále bude nejakým spôsobom trendy, milujem. To mi tiež tak pripomína, ale teraz čo mám? Úplne. Neviem, koľko to stalo, ale tak Sinsa, neviem, 10 € možno to mohlo stať, 12-15, takže toto, mám to inak, mám to online, nemám to z obchodu. Na Sinsa online majú o mnoho väčší výber, takže tam som sa pozrela. Ďalej tu mám takýto tiež svetrík, taká hnedosivá farba, tiež taký príjemný, možno, tiež za nejakých 10 € to mohlo byť. Takže toto je Sinsai a nechávam si tieto veci. A mám tu pyžamu, ale to vraciam, lebo ono nie je škaredé, hej. A ani som si neskúsala, lebo ja som celá béžové. Toto mi nepríde ako béžová. Toto je skôr taká dohnedá. Dobre.
Keď prižmúrim oči, možno trošku vyzerá bežovo, ale chcela som akoby bežovo, priam až takú, že bielu farbu, hej. Á, dobre, je to bežová. Dobre, nič som povedala, je to bežová. A tak niektoré veci si nechávam, no väčšinu, takže podľa mňa je to a win is a win a ideme na try on. Dobre, toto je ten svetrík zo Sinsei, taký klasický, no kľudne takto. Pekne vyzeral a potom to sú tie nohavice, ktoré idem vrácať, len aby som mala nejaký základ k outfitom. Takýto svetriček, tento mám potom v M-ku, takže a chcela som takýto kratší, nech môžeme aj zastrčiť si, keby náhodou bude treba, takže som s týmto spokojná. Ďalší svetrík je tu tento zo Sinsei a tento určite nosiť zapravený, lebo pozrite sa, hej. Akože nevyzerá to dobre. Ale proste keď si takto zapravím ten sveter, úplne iný šmrnc to bude mať a aspoň takto. Proste je to o inom. Je to viacej šík, je to viacej nastylované a vyzerá to celkovo lepšie, takže nechám si ho určite. Potom tento svetrík je v M-ku a takisto príjemný materiál má, toto večkové sa mi veľmi páči, je také zaujímavé. Ja si tu stylujem túto košelu zo Zary, ako fakt ono stylovanie je to... tak dokáže zmeniť outfit. Ja vám ukážem, ako táto košľa by vyzerala bez nejakého stylingu. No, nevyzerá to dobre a teraz vyzerám ako ten Cam z Modernej rodiny. Ďakujeme. Ale keď takto si dáme pekne dohora rukav, aj toto šup dohora, hneď to už má ako keby osobnosť ten outfit. Hej, ale tak povedať, áno. Nice to meet you. Dobre, stačí. A stále je to také, že OK, môže byť, ale predsa len myslím, že stále to vieme si trochu tento outfit vytuniť. Ja vám ukážem jeden aj druhý spôsob. To je jeden spôsob, že kľudne si môžete dať jedno to úško, jak tam povedať, takto. A nie to vyzerá zase inak. Vyzerá to tiež viacej tak šík a zaujímavé. Takže toto. Alebo že samozrejme úplne viete takto zastrčiť. Ja som strašný freak na žehlenie, ja musím žehliť skoro všetko žehlím. Ďalší spôsob je takto. Takto máte košelu alebo úplne že zastrčenú. A teraz to neviem zastrkať. Každopádne vyzerá to veľmi pekne, inak sa mi to nohavice veľmi nesedia. Nesedia mi teraz, vyzerajú, že sedia, ale nesedia. Takto sedia, hej. Ale celkovo nesedia, bohužiaľ. Toto je tá vesta, čo som hovorila, že ide pekne aj k nohaviciam a takisto aj k rifliam. A tu môžete vidieť, že úplne ide pekne aj konkrétne k týmto rifliam, keďže aj tuto má také podobné gombiky. A vyzerá to celkovo veľmi pekne. Takže no škoda tých nohavíc, tak to vyzerá super. Inak potom táto vesta mala ako set takú mašlu, len ja som si ju odstrihla, lebo sa mi nepáčila. A keď už, tak taká mašla, ktorá sa dá dať aj von, hej, takže nejaký tutoriál si z toho asi urobím, že by som to mohla mať ako mašlu aj do vlasov, alebo že keby som chcela, tak tuto si dám mašlu a príde mi to viacej takto lepšie, keď tam tá mašla nie je, to viacej také univerzálnejšie, ale krásna vesta, krásna šarika, veľmi sa mi to páči. Ja si k týmto nohaviciam dám túto košelu zo Zary, aby ste takto videli, že ako pekne tie farby idú k sebe a ako pekne sa komplimentujú navzájom. No vyzerá to veľmi super, páči sa mi to veľmi. Tak to nejako. Toto fakt len pro forma, hej. Takže nohavice samozrejme, keby idem von, tak si ich vyžehlím, tak páči sa mi to. Ešte viacej doplnkov by som dala. Veľmi dobre. Takisto má tu takýto opašťok šnúrku. A takisto si viete, túto šnúrku je takto tuto hore dať. Wow, to je mi, ale čo? Som teraz trošku awkward, aj keď nemám byť prečo. Awkward, anyways. Idem teraz pracovať a nič teraz také zaujímavé sa deť nebude.
Takže ak budú nejaké zábery zaujímavé, tak tam sa im ukážem. Vždy každému dávam cukrík. Teraz na fejkový KitKat, nie, tak. A si potom vždy tak rozríšem. Inak, teraz mi napadlo, že idem dneska odniesť 3 balíky, 2 Vinted a 1 reklamáciu. 2 Vinted a 1 reklamáciu. Takže idem si na to tiež vytlačiť veci a to vlastne po práci pôjdem hneď na poštu a potom domov. Ahojte, ja som teraz za Malackami v Kostolíšti a idem tu natáčať jedno video. Ja som zadýčená. Jedno video tohto domu. Vlastne to taký dvojdom. Nás to teraz vidno nebude. Ale toto je. A ideme chvíľku potom aj jednu sa pozrieť. Ono to bude asi, predpokladám, bude to, predpokladám, buď ako holo, alebo v štandarde. Som strašne zadýchčaná, ja tomu nechápem. Nevadí. Takže tak, inak ja už som hladná. Koľko je hodiny? Po 9:00. I by som už obedovala. Som doma, ale bola som ešte po práci v obchode. Bola som v Lidli, tak taký menší food haul. Zobrala som mascarpone, inak je v akcii. No čo znamená mascarpone? Znamená, že bude tiramisu, banány, maliny, donut. Táto proteínová náčierka z bielej čokolády je výborná. Ja som chutnala aj tú čokoládovú, tú klasickú, ale tá mi moc nechutí, ale táto je výborná. Fakt, že ja si ju väčšinou dávam ráno do kaše, veľmi dobrá. Zobrala som si švarcvalskú šunku a 2 buraty. Milujem tento syr a chcem si dneska na večer urobiť, že dám si toasty do hriankovača, dám si tam pomazánkové maslo, nejakú zeleninku, túto šunku a buratu na to. To bude senzácia a rozmýšľam, že či aj medík si tam dám, no uvidíme. Mám tu svoje poobedné latečko, ja milujem latečko poobedné a mám tu minitky. Mne prišiel dneska Shein, ktorý mal prísť minulý týždeň ešte, ale nevadí, no. Každopádne prišlo mi Shein a z tých hlavných vecí mi reálne, že nič nesedí, akože nesedí, akože veľkostne sedí, len nie je to také, aké som chcela, aby to bolo. Takže z toho som taká, že ma to mrzí, ale štve ma to. Áno, štve ma to. Hrozne ma to štve. Ale už som to hneď nafotila a idem to hodiť na Vinted, takže tam sa to verím, že predá, lebo riešiť teraz vratky do Číny ako inak. Ja neviem prečo, čo sa mi stalo s perami. Ale strašne mám suché. Fakt, že ja som ich takto suché nemala ani, možno viete, keď som mala suché pery, keď som užívala Roacutan pred pár rokmi na akné. A to je taký silný liek na akné, ktorý máte na predpis, fakt je, že veľmi silný, že neviem, či by som do ňoho išla teraz, keby som to mala v takom hroznom stave svoju pleť. Ale vtedy to bola taká moja posledná už záchrana, že proste tak dajte mi ten liek, lebo som mala veľmi dlhú dobu takže silné akné pred pár rokmi. A ono to vlastne spôsobuje aj vysušenie, to sú tie vedľajšie účinky. No teraz ničoho nič, tuším, že v sobotu, či kedy mi začalo, mám tak suché, ale nie že tak suché, že potrebujete len balzám, ich mám že vysušené, jak sahra. Počujete, neviem, či to vidno. Nie je to, no to nie je vidno, vyzerám ako šibnutá, ale naozaj mám strašne suché. Ale tak nevadí, no. Je to divné, lebo nechápam, že prečo. Ja idem teraz ešte do jednej kliniky s mojou kolegynkou, ideme tam video natočiť, takže teším sa, som zvedavá a ak budem môcť, tak vám tam tiež nejaké zábery natočím.